Množstvo ľudí a aut v sobotu popoludní pred miestnym pohostinstvom Žarnovickej hute napovedalo, že sa tu niečo deje. Jasné to bolo každému, kto sa pristavil pri miestnej informačnej tabuli. V podstate je to naše Florianske hody a spravili sme guláš festival venovaný Florianovi, takže sobota venovaná našim občanom, ktorí sú tu v hute. Festival ale so súťažným podtónom. 6 družstiev, ktoré sa prihlásili do tohto 0. ročníka, súťažili vo varení gulášu. V podstate sa tu zúčastnili všetko väčšinou huťania a hámorčania, lebo to patrí takisto hute. Takže tie týmy môžem aj vymenovať, tak boli to Apači, bol to Drak, ktorý tiež dal svoj tým. Boli sme my ako občiansky výbor, potom bolo Mama Zenápas, takisto naša tu rodina, ktorí si dali taký názov, a Kozáčikovci, ktorí boli ďalším tímom. 4 hodiny mali trojčlenné družstva na to, aby predviedli svoje kulinárske umenie. Všetko sa muselo robiť na mieste. Jediné, čo si mohli pripraviť vopred, bolo meso. Keďže išlo o súťaž, na všetko dohliadala trojčlenná porota. Hodnotili sme hlavne chuť gulášu, postup, technologickú postup pri varení gulášu, príprava, hygiena, aby bola zachovaná, vôňa, aróma a konzistencia mesa, aby meso nebolo rozvarené. Po 4 hodinách porota hodnotila naslepo 6 gulášov, ktoré aj nakoniec zoradila. Tretí najlepší guláš navaril tým, ktorý si hovoril Mamas and Apas, pána Škublu. Druhý najlepší guláš vzišiel z kotlíka dôchodcovského týmu pána Škopca. No a najlepší guláš podľa poroty v sobotu navarilo družstvo najmladších, ktorí si dali názov Drak. Som strašne rád, ale dúfal som, že sa aj tak umiestnime, lebo vieme, že máme na to ako kamaráti na to kvalitu. Aj sme to sami sebe dokázali a to nám stačí hlavne, že sme to sami sebe dokázali. A varili sme to z čistého Daniela a myslíme si, pretože sme to vyhrali, lebo sme to robili aj s láskou, aj z domácich surovín. Guláš chlapcov zvíťazil na základe toho, že mali najkrajšiu farbu gulášu, mali najlepšie uvarené meso a mali najlepšiu takú chuť toho mesa a celkovo toho gulášu. Bolo také znamenité a fakt tá chuť tej diviny bola taká nezameniteľná na nerozuznanie od iných. Svoj názor mohli vyjadriť aj samotní ľudia a hlasovať za nejaký guláš, ktorý im najviac chutil. Tu najviac hlasov získali dôchodcovia z družstva Jednota dôchodcov Slovenska Huta. A jej ostatní navarili perfektné guláše, o čom svedčí fakt, že 120 litrov gulášov, ktoré sa tam počas súťaže navarilo, sa minulo v priebehu 1,5 hodiny. Nič tomu ale neubralo na večernej nálade, kde prítomní sa mohli ešte zabaviť s kapelou OK Band. A organizátori po takomto úspešnom ročníku už teraz vedia, že budúci rok určite zorganizujú aj ďalší, no uvažujú aj z kapacitných dôvodov na inom príznačnejšom mieste pre Florianský gulášfest. Na, dúfajme, už potom novom a zrekonštruovanom oddychovom mieste pri soche svätého Floriána.